Michal Kopas má na svém kontě přes 30 zápasů. Je to trojnásobný šampion ligy Mamal, no a dopředu ho bude hnát domácí publikum. Původně se měl utkat s Filipem Čechem po odvetném zápase, ten ale ze zdravotních důvodů nenastoupí a proto to na short notice vzal Samuel Janíček. Tento talent z Nitry má v 18 letech 18 zápasů, z toho 11 vítězství, no a Kopas pro něj bude největší kariérní výzvou. Podaří se mu tento obrovský skalp, nebo Kopas potvrdí své kvality? Tak priatelia, na rade jeden zo zápasov, na ktorý sa veľmi teším. Myslím, že poďme povedať, že to je zápas s poradovým číslom 5, ktorý uvidíme vo váhe do 65,8 kg. Uvidíme 3 kola po 3 minúty podľa amatérskych pravidel MMA. A poďme si predstaviť oba rohy. Začneme v tom modrom. Tam už je pripravený reprezentant MMA and BJJ Nitra pod trénerom Martinom Minárom s aktuálnou bilanciou 11 výhier a 7 porážok. Reprezentant Slovenskej republiky organizácie GAMA a čerstvý vicemajster Európy na XFC. Dámy a páni, ešte len 18 rokov, 180 cm a 66,3 kg na váhe. Za modrý roh Samuel Janíček! Na druhej strane už je pripravený domáci reprezentant Wolf Pride Gym Žilina pod trénerom Tomášom Melišom s aktuálnou bilanciou 26 víťazstiev, 5 porážok a 1 remíza. Víťaz pyramídy Warzone a trojnásobný šampión organizácie Mamal a samozrejme majster Slovenskej republiky. Má ešte len 20 rokov, 180 cm a 65,5 kg na váhe. Za Žilinu a červený roh Michal Kopas! Hlavným rozhodcom tohto zápasu Lukáš Pivko. Tu vidíme, že Michal sa už dostal aj cez hranicu 30 zápasov. Dneska je to pre ňa 33. zápas. Že to o všetkom svedčí a máme tu ten zápas, o ktorom som tak hovoril, že sa na ňo veľmi teším. Samuel to zobral ako náhradník, tak som zvedavý, ako pripravený prišiel, ale ako vieme, tak v nitrianskom klube trénujú non-stop, lebo ponuka na zápas môže prísť naozaj kedykoľvek, tak jak bolo tomu aj teraz. Áno, a navyše pred 2 týždňami mal svoj zápas na majstrovstvách vo Veľkom Krtiši pod organizáciou Extreme Fighting Championship, kde sa umiestnil na striebornej pozícii na 2. mieste. A Michal pekne trafil ten kop na nohu. Bolo vidno, že aj Samuelovi to nebolo úplne po chuti. A práve na poslednom VO Warrior v Žiline, pokiaľ sa nemýlim, tak Michal práve kopom ukončil svojho supera tým high kickom. A tu vidíme ďalší high kick. A Michal tam naozaj je nebezpečný s tými kopmi, ale Samuel s tým vie pracovať. Tlačí sa na supera, aby mu nedával priestor na tie kopy. Michal si to však pekne stráži, vie, kedy povoliť, kedy ísť dopredu. A opäť ten kop, ale Samuel tam pekne natrafal kombináciu. Takže zatiaľ Michal tam naozaj s tými kopmi najviac hrozí, ale vidíme, že Samuel tiež dokáže vyslať ťažkú kombináciu, ktorá tam narobí šarapatu. Krásny overhand od Michala. Ale Samuel stále drží, stále ide dopredu, snaží sa. Ako som spomínal, je to pre ňa veľká výzva a bude sa chcieť ukázať čo najlepšom svetle. Pekne tie high kicky už bráni, dáva si na ne pozor. Michal tam tú prednú ruku veľmi rýchlo púšťa a krásne za to posiela aj ten high kick, ale Samuel už s tým, tak povediac, počítal a dal tam tú ruku. Ja som sa teraz na chvíľku započúval Minci, teda Martin Minár, tréner z Nitry. Každý príkaz, ktorý vyslal na svojho zverenca, on do bodky splnil. Je to ako keď máš naozaj hráča PlayStation a ovládaš joystickom, tak počúva svojho trénera. To isté ale platí aj o Miškovi Kopasovi, ktorý už má naučený hlas Tomáša Meliša. Tak sú spolu v podstate od začiatku obaja.
To si povedzme, že toto je Miškov 33. zápas, ak sa nemýlim. Ja som bol... A je to vidno. Ja som bol pri jeho prvých zápasoch, ešte keď bol Mamal prvý ročník a tam sme Miška ako keby objavili. Už vtedy sme sa s Marekom Herdom bavili, že to je niečo, čo keď prejde do profi, bude veľa znamenať a to isté samozrejme platia aj o superovi. Sú to naozaj vyspelí chalani, ktorí napriek tomu mladému veku ukazujú krásny rozum, prehľad a myslím si, že naozaj bez rešpektu idú. Naozaj tá amatérska scéna ide tak dopredu. Ďaká Bohu za robotu, ktorú odvádza Slovenský zväz MMA a hlavne bojovníci a tréneri. Si spomenieš na tie začiatky, keď sme komentovali nejaký amatérsky MMA zápas, bolo naozaj veľmi ťažké niečo povedať, pretože sa nič nedialo, ale teraz tu máš zápas plný kombinácií, nádherných taktík, či už z jednej alebo z druhej strany a priatelia, naozaj zapíšte si veľkými písmenami tieto mená niekde do kalendára, pretože keď prejdú do profi, budú žať úspech. Budete spomínať na tieto ich výkony. A toto bol čistejší zákrok do medzinožia ako v predchádzajúcom zápase, ktorý sme videli. Ale opäť Michal má teda 5 minút na to, aby poskakal po petách, jak sa hovorí. Toto je vždy nepríjemná situácia. My si poďme, ten spomalený záber bol celkom jasný. Ja čo som mal zápas, tak tiež sa mi podarilo dostať v každom kole medzi nohy a akože v tom zápale boja to není až také, že by ma to úplne ovplyvňovalo, ale je to tam také Áno, ale tak zase cíti potom to človek. Si mohol chodiť flexiť po meste, že aký si ty obdarený. Áno. Ale neviem, či to je to, čo by som chcel práve dostať do medzinožia kopance. V každom prípade toto bola nepríjemná situácia. A Michal ešte, že tam je suspenzor, samozrejme. Svojich 5 minút na to, aby to rozchodil, ale teraz ukázal Kimu Pivkovi, že je v poriadku a môžeme ísť ďalej. Samuel má ten opačný gard veľmi nebezpečný a na túto váhu je aj pomerne fakt vysoký, čo je jeho veľká výhoda. Ak si všimli, tak ten gard mení pomerne často. Áno. Takže má to natrénované pekne. To bola práve tá situácia v tom prvom kole, kedy som počúval Minciho a zakričal zmena a okamžite prišiel k otočeniu gardu. OK, takže pracujú na tom evidentne. Pracujú na tom. Chcú zmiasť supera, pretože pre supera je naozaj veľmi nepríjemné, ak často ten jeho oponent mení ten postoj. Teraz sme videli krásnu kontru od Miška Kopasa. Teraz som si až tak uvedomil, že prečo Michal až tak veľa kope. On predsa len začal trénovať v Diamond Gyme, kde dokonca bol aj na majstrovstvách Slovenska v Muay Thai. Takže má to tam nachodené tie kopy a naozaj mu to tam vychádza. Tie round kicky, hlavne čo v thajskom boxe je veľmi bodované. Vidíme tu ďalší pokus, ale Samuel to postupne vie odhaliť, kedy príde ten kop a vie to vyblokovať, zachytiť. Ale sme v podobnej situácii. Toto je veľmi náročné vždy, ten boj pripletivé o tú pozíciu. Michal tam pekne pracuje tou hlavou, čo veľakrát znepríjemňuje tú situáciu tomu bojovníkovi na pletive. Tak minimálne mu to znižuje prehľad o tej celkovej situácii, pretože mu tú hlavu odtlača z tých uhlov toho pohľadu a je to veľmi nepríjemné naozaj, keď ti takto niekto tlačí a ty chceš niečo vymysleť, chceš niečo vidieť, čo máš spraviť. Ale z jeho rohu prichádzajú dobré rady, mám na mysli Samuela. Martin Minár sa snaží mu poradiť čo najviac, aby sa dostal z tejto pozície, ale Michal je naozaj jak také lepidlo. Ako taký kliešť som chcel povedať, je na ňom zalepený a naozaj ho vysáva z energie. V každom prípade na Samovi to vôbec nie je vidno, ten tam púšťa koleno za kolenom. Tak to bol veľmi pekný pokus o zdvíhať. To keby tam prešlo, tak myslím si, že by bolo. Ale Samuel ukazuje, že je držiak naozaj, že... Tak toto bolo krásne zakročenie podaní Miša Kopasa. Ako tam priskočil do toho takedownu, tak to bolo niečo naozaj krásne. Wow. Pevne verím, že toto sa nám podarí vidieť po tom spomalenom zábere počas prestávky, lebo to zakročenie bolo krásne a dokončené tým naskočeným takedownom. Wow. Ukážkové. A hlavne ukážkové kolo od oboch týchto borcov. Áno, do zápasu. Posledné 3 minúty pred nami. Tak poďme si to ešte užiť, čo nám ukážu obaja bojovníci. A je tu tretie kolo, priatelia. Podanie rúk a už opäť nepriateľstvo medzi oboma, ktoré bude trvať 3 minúty.
Opäť pekný hačík z prednej ruky z kontry od Miša Kopasa. Michal tam má naozaj pekné oko. Opäť ten pokus o predný high kick. A krásne zakročenie opäť od Michala. V tom takedowne je toľko sily. A Michal je v tej výhodnej pozícii. Pravdepodobne to bol ich plán. Dostať čo najskôr svojho supera pod seba, aby nič neriskovali v tom postoji, kde sme videli, že Samuel je veľmi nebezpečný. Takže týmto v podstate stačí Michalovi si to ukontrolovať. Má na to ešte 2 minúty. Ale ako vieme, tak v Nitre sa trénuje naozaj vo veľkom to jiu-jitsu, takže Samuel tam bude sa snažiť určite o nejakú submisiu, lebo vie, že predchádzajúce 2 kolá asi nešli úplne na jeho stranu, takže ak chce pomýšľať na výhru, tak musí ukončiť ten súboj. Áno, času ešte dosť, ale sa snaží aj Michal. Ja musím teda povedať, že Michal Kopas strašne zmužnil a je silný. Úplne, áno, je silný a to je niečo, čo ako potrebuje. Chlapčeka, a teraz už fakt chlap. Ja viem teda, že má 3 opasky v mamale a viem, že každý opasok má v inej váhe, ako nám rástol postupne časom. A teraz naozaj predvádza už dospelý výkon a je to na ňom vidieť. V máji ho čaká aj zápas v boxe, takže je vidno, že sa snaží, či už ten tajský box alebo box, snaží sa v každej tejto disciplíne nabrať čo najviac skúseností, predsa len kým je ešte mladý a má na to priestor. A už máme je tam tu pekný prechod. Tam boli nejaké zátylky, ktoré nemali síce nejakú razanciu. Teraz krásne vystrel svojho supera. Posledná minúta. No a Samuel Janiček, ak chce s týmto zápasom niečo spraviť, mal by okamžite mostovať, ale aj sa snaží o to. Ale druhá vec je to, že Michal s tým určite počíta a vie, jak s tým pracovať. Je vidno, že snaží sa byť ťažký na svojom superovi, neísť moc vysoko s tou panvou. Možno sa tam pokusí teraz o armbar, čo sme aj videli. A Samuel je zrazu v tej výhodnejšej pozícii, kde by sa mal pokúsiť o nejaký ground and pound alebo poprípade nejakú submisiu. Predsa len posledných 10 sekúnd tohto zápasu. Myslím si, že už prišiel ten svip trošku neskoro, v každom prípade bol pekný. No tam hlavne sa snažil Michal o armbar, čo mu nevyšlo úplne, presne tak. ale toto mu stačilo ukontrolovať, podržať supera na sebe a my máme za sebou nádherný zápas dvoch vychádzajúcich hviezd slovenského MMA, takže ďakujeme im za to. Ja len pripomínam, priatelia, ak ešte nepoznáte tieto mená, poznačte si ich do kalendárov, do notesov, pretože o týchto menách budete určite Po prípade follow na Instagrame ich určite poteší za tieto výkony. My si poďme vyhlásiť, alebo teda Peťo nám ide vyhlásiť víťaza tohto duelu a nás čaká pauza. A následne potom sa pozrieme do posledných 7 zápasov, kde uvidíme K1 MMA box a taktiež bare knuckle a v hlavnom zápase MMA striking, takže čaká nás toho ešte viac než dosť. A zatiaľ sme videli naozaj pekné tempo v týchto zápasoch, takže som... No a uradovali nám bodoví rozhodcovia, ktorí jednomyselne nabodovali tento zápas v pomere 30-27 pre víťaza, ktorý prichádza z rohu červeného Michal Kopas! Michal Kopas tak svoj 33. zápas ukončuje výhrou. Musím teda povedať, že zaslúženou výhrou. Ale Samuel ukázal taktiež parádny výkon, zobral tento zápas ako náhradník a určite neurobil žiadnu hanbu sebe ani svojmu klubu, práve naopak.